Prestaň robiť tieto 3 chyby a tvojim rastlinkám sa bude dariť oveľa lepšie. Prvou chybou je prehnané polievanie rastlín, ktoré vedie k postupnému odhnívaniu koreňov a aj celej rastlinky. Niekedy sa stane, že práve prehnanou láskou k rastlinke jej vlastne robíme zle. Najmä ak sa jedná o sukulenty alebo iné druhy, ktoré nepotrebujú zálievky až toľko. Keď si zaobstaráme novú rastlinku, je dôležité, aby sme si zistili, ako sa o ňu správne starať a koľko vody potrebuje. Vždy tiež dávame pozor, aby na dne kvetináča nestála voda. Práve ona môže spôsobovať odhnívanie koreňov. Druhou častou chybou býva umiestnenie citlivej rastlinky do prievanu. Prievan zvykne robiť často problém pri pestovaní fikusov alebo napríklad kalatéi. Fikusy zvyknú pri pobyte v prievane opadať a kalatéam sa zase skrúcajú listy a postupne môžu usychať. Pri týchto druhoch dávame naozaj pozor, aby sme ich neumiestňovali do prievanu alebo pod klimatizáciu. Radšej tam umiestnime odolnejšie rastliny, ako napríklad zamiokulkasy alebo aglaonémy. Treťou častou pestovateľskou chybou býva nesprávne umiestnenie rastliniek v priestore. Často sa stane, najmä pokiaľ s pestovaním ešte len začínate, že nesprávne zvolíte miesto pre vybrané rastlinky. Či už sa jedná o umiestnenie rastliniek na príliš ostré slnko, alebo naopak na miesto, kde je svetla zase príliš málo. Vždy, keď si zaobstaráme novú rastlinku, mali by sme zistiť, aké svetelné podmienky preferuje. Ak napríklad pochádza z púšte alebo polopúšte, určite sa jej nebude dariť na mieste, kde je úplný tieň. Naopak, rastlinky, ktoré sú v prírode zvyknuté žiť v zákryte iných rastlín, nebudú vyhľadávať priame slnko, mohli by sa na ňom spáliť. Pre ďalšie tipy ohľadne izbových rastlín sleduj náš profil Plantícia.